Už sa neviem dočkať, že? Takže Ríško, už sme ideme. No už sme tu. Divné, že nám dali bejsbolové pálky. No, divné. Čo to bude? No, Dúfam, že tam budú krocani, ktorí budú tancovať. no to hej. To som Počkaj, ja. Martin, tu sú nejaké šuplíky. To som ja, som tam rozprával niečo. Pomoc, Ríšo, ja som zaseknutý. Ja som zaseknutý v stoličke. Ja som našla, Martin, 2 jablčka. Poď sem, Martin. Našla som nejaké 2 jablka. My milujeme ovocie. Počkaj, to. No. No. Aj keď to je nezdravé, najzdravšie je kola, čipsy, pizza. Kámo, toto čo je? No. Oni robia typov. Toto neviem. Okej, toto je nejaký Franky. Toto je kuraté, no. Ja som rozo strašný birán. O môj Bože, to Ja sa som volá žrút. Brumacko. No. To hen, ja si berem Ja som jedno, Freddy máš Martin druhé. Brumbrumacko. Tuto v šuplíku, Martin. No. Že klikám. Tak, poďme sem, aj tu sú nejaké šuplíky. Čo? Mne sa to ešte tak ako keby, že... Musíme rýchlo stihnúť, lebo zase niečo. Tu nič není. Mne to tak ako keby trošku seká, takže to je... No, chápeš. Dobre, už asi niekam ideme, asi už Martin na prvú noc. Divné, že všetci majú bejsbolky. Martin, tu môže niečo byť. Počkaj, tu je niekoľko šuplíkov. Prvý? Martin, jablko, tu máš. Zobral som si. Watch kamera, ale... A teraz ja si musím nejaké zobrať. Mne sa seká to. Mne sa to seká trošku. Martin, tu máš jablko. Klikám. Tu mám ja jablko. A na poslednom? Dobre. Koľko máš jablko? 3. A ja mám 3. Kamo, toto čo je za nejakých pánov? Určite sú mierumilovní. Martin, oni nás chcú zbiť. Musíme ich zbiť. Alebo ešte, Martin, nechajme to na nich. My sme takí spokojní. Kde si? Mne to strašne seká. Jaj, Martin, teba nemôžu mlátiť. Mne To je to proste divné. seká. Mne to trošku seká. Dobre, už som mi to loadnul, konečne. Dobre. My môžeme umrieť. Porazili sme nejaký... Tam, čo robí tá policajtka? Vidíš ju, Martin, tam je policajtka. Áno, musíme nájsť planks a zdrhol. Ľudia, inak mám pocit, že táto hra je podľa takého jedného filmu. A inak je urobený film podľa hry. No a proste toto je podľa jedného filmu asi. Však, Martin. Áno. A dúfam, že vás to bude baviť ako prvý diel, čo bol zatiaľ najviac úspešný. Ale pokiaľ napíšte do komentárov ešte jednu vec. Či ste tým Finding Franky, ak poznáte tú hru, tak ak ju poznáte, tak to hodnotí, ale čo je pre vás lepšie, Finding Franky alebo tento Poppy Playtime. Takže rozhodnite. To je Poppy Playtime všetci ľudia, lebo... Ja som umr, aha, kamo, mňa buchol Foxy po hlave. Uchyl zmizol. Martinko, mňa buchol Foxy po hlave, ale žijem. To je šťastie. Ten červený lišiak. Pozrite, sú na Ja kres. musím spapať všetky, to je ten zajac. Franky ho budeme volať, on sa reálne ľudia volá Bonnie, to kurajčíka a medvede Freddy, ale my ho medvede budeme volať Brumbrummacko. Ja No. musím spapať všetko, ja úplne umieram, kámo. Dobre, už neumieram, ale normálne ťažké to mám, normálne hardcore. Tu je nejaká divná páka, Martin, ale my môžeme umrieť. A jak, Martin, to je naša klasika. Jako vždy. Poďem ti pomôžem, poďem. Zase sme, Martin, skočili na toho pána Vilena Aftna. Chápeš, že zase nás podvedol. Zase tu utekáme pred vraždiacimi animatronikmi. To je strašné. My nemáme raz pokoj normálne. Nemáme. Veru nie.
Toto je hrôza s tým ľudí. Nic, vieš čo, už v Brookhavene žijú s ľuďmi. Už túto dobu ľudia na Brookhavene sú... Mám hneď baterku. Mám jednu baterku, ale divné, že také veľké batérie treba dať akože do kompu. To sa nezmestí do tej klávesnice. Ale Aj akože... na počkaj. Môžem sa... Tak dávajú sa na kompe. Nedávajú sa baterky do kompu, takmer nabíjačka tieto. Akože keď máš klasický monitor s monitorom, tak nedáva sa do nabíjačky. No a tento... Tiež mám pocit, kámo, ale mňa normálne hitol ten lišiak. A ja sa teraz bojím. Teraz to kurateno zmizlo. Kurateno mám videla. Kurateno ide po mne. Bože môj, aj počujem ten jej pískavý hlas. Ne, to on je taký... on je tučko. Áno, ale vážne je to divné. Kámo, toto je horor. Hej, ty kurateno je... Ono sa teleportlo. Ono tu zmizlo. Tí animatronici sa Martin ešte vedia teleportovať. To je strašné. Kámo, všetci ľudia budú mať radi Playtime Go, ale ja nemám rád Playtime Go. Ježiš! Si v poriadku? Čo tu kuraten? Fuj, ale mňa... Ty nevieš, jak ma teraz myklo. Daj to tam. Máme to, ja som dal poslednú. Fuj, ale to bol, nevieš, aký nepríjemný pocit. No me, kuraten na tučko išlo za mňou. To bol horor. Ale kámo, nie je to náhodou naša sestra, lebo je to kuriatko. Tiež to je nejaký vták. No vlastne, Kámo, ale toto, vidíš, stal Brum Brum Macko. To bol Brum Brum Macko. Kámo, ľudia, táto hra je niečo ako Rainbow Friends, len namiesto ich, sú tu títo animatronici. Ďalšie video, že vybude Rainbow Friends jednotka. my ju nemôžeme počul som našu sekuriťačku. Aha, ona nadáva, že pomoc, no nadáva, kričí. No, Ne, opäť to. ja nechcem otvoriť, ja tam nie. Nechcem. Na čo by sme ju otvorili? Yes, yes. Ahoj! Jak, kamo, nome Freddy má novú metlu. Vanessa, vidíš, ak poutieral podlahu, Vanessa? No vidí, no, ona novú metlu a ty niečo rozprávaš. Tam rozprával. Ja vezmem hneď toto. Telefón. A počkaj, a kto myslíš, že nám telefón bude volať? Neviem, ale ak áno, tak ja ho to zoberiem. No a kamo, oni tu idú aj kamery. Gas kanister. Potrebujem Ježiš, to je Brum Brum Macko, Martin, počkaj, ho nalákam. Brum Brum Macko! Brum Brum Macko! Dnes to ovládal zase postavičku. Si v poriadku? No úplne ne. Kamo! Brum Brum Macko sa pukol cez stenu. To je divné. Normálne Brum Brum Macko ide po nás. Hľadáme kanistre. Našiel som jeden, ale nejak sa mi teleportol pred ksichtom. To je divné. Brum Brum Macko zmizol. Počkaj, koľka tú noc už máme? Počkaj, teraz som musel... Volá telefón. To kto bude? Ja asi ho zdvihneme, či? Ja by som ho zdvihol. Ty si ho... Ne! Ona ho zdvihla. Ne. Nie, daj mi ten telefón. Čo dáme? Áno. Yes. Čo teraz? Ja neviem. Ja sa bojím. Ja sa bojím. Čo sa deje? Ja sa bojím! Ja som dal áno, ty si čo dal? Aj ty si dal áno? Áno. Dobre. Asi nám dojde na pomoc ten Afton, alebo ja neviem, lebo títo vraždiaci sú divní. Vieš, že to bol Afton. 4. noc ide na radu. Či počkaj, je koniec 4. noci, my ideme na 5. Aj ty sa, Martin, bojíš?
Hej, čo zatvárajú dvere? Ja neviem. Mali by sme zostať v kanclu. Čo robíme tu vpredu? Čo? Čo? Čo sa deje? Prečo sa púchajú dvere? To bude asi ten Efton. Tu prišiel slon! Tu prišiel slon! Tak neprišiel slon. Toto je kto za starého Frankyho? To je nemá nejaká stará babka Franky. To je babička, ona sa im prišla pomstiť. To je to babka z druhého dielu, len si dala oblek na seba. A však my sme výbuch odpálili doma, ako to, že žije? No už je neviem. úplne deravá. Tá babka je vážne divná, zlá. To je šialenosť. Kámo, to je boss fight, normálne ideme. Jaj! Martin, troška umieram. A ja? Ubeždajú ma. Ja radšej sa obetujem. Martin, musíme furt bojovať. Dávam si jablčko. Kľudne, nech mi aj ubere HP, ale ja bojujem. Au, Martin, odkopol ma. Potrebujem pomoc. Martin, ja umieram. Martin, musíte ho poraziť, ja si dám svoj energy drink. To je náš drink, Ríšo. Zabijeme ho, my sme ho zabili. Babka sa potkla. Lebo sa potkol od robáčika, tak umrel. A animatronici sú dobrí. Secret ending. Vyhrali sme, animatronici sú šťastní. Pozeraj. Aha, ty zlý Efton. To je zlá babička celú dobu. No, to je babička. Tak poďme, Martin, domov. Áno.